Dnes sa pokúsim odpovedať na otázku žiaka, čo je to remanencia a čo je to hysterézia. Remanencia je fyzikálny jav, ktorý môžeme pozorovať v magnetizme. Jedná sa o jav, keď bude touto cievkou pretekať jednosmerný elektrický prúd. Jednosmerný elektrický prúd bude pochádzať z tohto generátora. Tak v tom prípade merací prístroj ampermeter ukáže výchylku meracieho prístroja, ručička meracieho prístroja sa vychýli a cievka vytvorí vo svojom okolí magnetické pole, následkom čoho dojde k zmagnetizovaniu feromagnetického jadra. Toto je feromagnetické jadro, ktoré je znitované z transformátorových plechov, oddelené plechy, aby sa zabranilo prehrievaniu tohto feromagnetického jadra. Tu sa nachádza ďalšia podkova z feromagnetického materiálu. Takisto sú to transformátorové plechy. Cievka je 600-závitová. Ak teda pustím jednosmerný elektrický prúd do cievky, merací prístroj ukáže výchylku, obvodom bude pretekať jednosmerný elektrický prúd plus tak a takýmto spôsobom naspäť. Feromagnetickum zosilní magnetické pole od cievky a následkom čoho sa vytvorí veľmi silný elektromagnet a bude možné túto cievku s týmito dvoma podkovami zodvihnúť do vzduchu. Predvediem. Tečie jednosmerný elektrický prúd. Vidím, že prúd pretekajúci cievkou má veľkosť približne 3 ampére. A vidím, že došlo k zmagnetizovaniu a vytvoreniu silného elektromagnetu. Avšak, ak ja elektrický prúd vypnem, preruším elektrický prúd pretekajúci cievkou, cievka už nevytvára magnetické pole, ňou nepreteká žiadny prúd, ale magnetické pole, ktoré bolo vytvorené vo feromagnetiku, sa zachováva a ja keď tú cievku teraz aj s tými jadrami zodvihnem, tak sa pohode dá zodvihnúť. Magnetický oblúk sa stratí, ako náhle zlomím tieto dve podkovy, čiže nahnem to takto, zodvihnem a položím. Magnetické pole zaniklo a dve podkovy už nevykazujú prítomnosť magnetického pola. Došlo k demagnetizácii. Zjednodušene môžeme povedať, že jav remanencie je jav zostatku magnetizmu v materiáli. Čiže ešte raz. Jednosmerný prúd, ktorý bude pretekať meracím prístrojom. Ampermeter ukáže výchylku o veľkosti 3 ampére. Zapnem generátor jednosmerného prúdu. Elektrický prúd má veľkosť 3 ampére. Vytvoril sa pomerne silný elektromagnet. Generátor vypínam. Ale zostatok magnetizmu v materiáli môžem pozorovať znova tak, že tie dve podkovy spolu držia. V momente, keď zlomí magnetický oblúk, magnetické pole zaniká. Fyzikálny jav s názvom magnetická hysterézia alebo závislosť na predchádzajúcom stave. Vidím, že cievkou preteká 3-ampérový elektrický prúd. Cievka má 600 závitov. Feromagnetické jadro je účinkom jednosmerného elektrického prúdu zmagnetizované a vytvoril sa silný elektromagnet. Ak ja preruším elektrický prúd pretekajúci cievkou, prejaví sa zostatok magnetizmu v materiáli.
Ak chcem teda cievku premagnetizovať, musím pustiť elektrický prúd opačného smeru. V momente, keď dojde k zániku magnetického pola vo feromagnetiku, spodná časť cievky a feromagnetického jadra odpadne. A následne sa potom zmagnetizuje opačným smerom. Dojde k premagnetizovaniu feromagnetika a pozmeneniu priebehu magnetického pola v feromagnetickom jadre.